Jačmeň a chlorelu som začal jesť kvôli tomu, že som mal absolútne rozbité trávenie a nefungovalo mi s tými najhoršími problémami, aké si viete predstaviť. A cítil som, že moje telo je v podstate akože zašpinené od všetkého chemického sajrajtu. A pociťoval som, že ho potrebujem vyčistiť. Priznám sa, že najprv som začal s jačmeňom, ale potom som prišiel na to, že chlorela vie rýchlejšie a efektívnejšie vyčistiť celý tráviaci trakt, lebo normálne ten jačmeň ako keby do mňa nešiel a na začiatku mi nič nerobil, ale potom, keď som sa prečistil tou chlorelou a následne až potom začal piť jačmeň a kombinovať to, a samozrejme dôležité je to kombinovať s veľkým množstvom vody, minimálne 2-3 litre čistej vody denne, tak vlastne vtedy sa to telo rozbehlo a začalo tie živiny naozaj aj vstrebávať, keď sa zbavilo všetkých tých škodlivých látok a tých škodlivých látok sa začalo zbavovať vďaka chlorele a ten jačmeň som mal pocit, že následne doplňa tie minerály alebo tie veci, čo mi chýbali. Vlastne to telo mi začalo o mnoho rýchlejšie fungovať a zdravšie a hlavne cítil som sa lepšie, pretože naozaj som už bol hlavne po korone a po 2 zimných sezónach som bol absolútne energeticky na dne a mal som problém čokoľvek zjesť bez toho, aby to za chvíľu zo mňa nevyletelo. Telo som vyčistil a dostalo živiny, ktoré potrebovalo a to telo si prestalo pýtať napríklad že čokoládu alebo kofolu alebo proste sladké cukry. V podstate teraz aj týždeň bez toho vydržím, potom človeku to raz za čas na chuť príde, ale vďaka tomu, že to telo je čisté a tie metabolické procesy sú v podstate o mnoho rýchlejšie, tak nepotrebujete tomu telu dodávať zbytočné akože rýchlo energetické produkty, ktoré sú odpadové, lebo ono si aj z tej klasickej stravy vie to telo vytiahnuť dostatok živín a dostatok energie. Čiže proste ja som prestal jesť, asi tú stravu, čo som konzumoval, som zredukoval minulé leto asi pomaly až na 50%, teraz som niekde na 70%, že zase mi to vyrástlo, ale to telo stále funguje a nemám problém začať robiť akýkoľvek iný šport teraz. Vtedy som to mal problém začať robiť. Bomba, ďakujem. Viktor Devečka, zakladateľ a majiteľ Foreskis, najlepších lyží na svete. Vďaka.